Začala sa nám grilovacia sezóna. My si dnes ukážeme variáciu špízov, tzv. Skivers, z rôznych druhov mesa, rýb, plodov mora, zeleniny. K tomu si pripravíme samozrejme reliš z grilovanej zeleniny a domácu chlebovú placku. Prvý špíz z hovedziny môžete použiť akýkoľvek, buď flank, hanger alebo nejaký obľúbený steak, aký máte radi. Stačí nakriať na hrubšie rezance, čo najdlhšie, alebo tzv. Tagliatelle, a spôsobom takto, ako keby sme hada krútili a napichovali na špíz, ponapichujeme. Rovnakým spôsobom si pripravíme skivers z kuracieho mesa. Rovnako si pripravíme špízy z plodov mora. Mám tu prúžky lososa, mám tu krevety, mám tu chobotnicu a mušle. A na záver nejaké zeleninové, napríklad z hnedých alebo bielých šampiňónov. Výborné sú aj tieto padrónne papričky, ktoré keď sa ogrilujú a posypú udenou maldonskou solou a pokvapkajú olivovým olejom, sú vynikajúce. V ďalšom kroku si pripravíme domácu chlebovú placku, ku ktorej budeme potrebovať hladkú múku alebo špaldovú múku, štipku kypriaceho prášku, grécky jogurt a sol. Odným doplnkom k nášmu receptu je reliš z grilovanej zeleniny, kde potrebujeme baklažán, cuketu, farebné papriky, ktoré si nakrájame všetko na drobné kocky a potom na grille opečieme do zlatova. Cuketu a papriky grillujeme na olivovom oleji, akurát baklažán na sucho. K tomu si pripravíme teraz tú omáčku, to naložíme a tú grillovanú zeleninu tej omáčky potom vložíme a necháme vychladnúť. K tomu potrebujeme barbecue omáčku, omáčku sweet chili, kvalitný kečup, červený vinný ocot, sol a korenie, kvapku olivového oleja a vymiešame. Vlastne do takejto pripravenej omáčky na grillovanú zeleninu vložíme a necháme vychladnúť. Tak a ideme do finále. Špízy máme hotové. Chlebové placky vytvarujeme, hodíme na grill a budeme opekať. Tu mám pripravené rôzne marinády. Vy môžete potierať tie špízy počas toho grillovania. Máme tu sweet chili, máme tu barbecue, máme tu ponzu, čo je sojová omáčka s limetkovou šťavou, olivový olej, sol, korenie. Môžete improvizovať podľa vlastnej chuti. Čiže budeme grillovať, potierať, piec chleba. Mňam! Ja dúfam, že sme vás dnes dokázali inšpirovať a na vašej grillovacej party si dokážete pripraviť takéto skivers alebo jednoducho po slovensky špízy, ktoré sme si pripravili z rôznych druhov mesa, rýb, zeleniny či seafoodu. K tomu reliš z grillovanej zeleniny a domáce chlebové placky.